tomto videu vás prevediem procesom vytvorenia vášho účtu M2TVR Live. Po prihlásení do svojho účtu môžete kliknúť na tlačidlo pripojiť sa v pravom hornom rohu a začať. Prípadne, ak zdieľate svoj marketingový odkaz, v sekcii Smiling nájdete rôzne prispôsobené odkazy. Jednoducho ich zdieľajte s ostatnými a oni sa môžu zaregistrovať bez toho, aby ste to museli robiť za nich. Keď niekto klikne na váš odkaz, zobrazí sa mu tlačidlo pripojiť sa alebo začať, ktoré ho presmeruje priamo na registračnú stránku. Pred vytvorením účtu si prosím uvedomte, že sa účtuje ročný poplatok $99, ktorý vám dáva právo obchodovať so spoločnosťou. Po pokračovaní si vyberiete balíček, ktorý najlepšie vyhovuje vašim potrebám. Prvou možnosťou je balíček Salita, ktorý stojí $239,97, čo je približne $240. Po pridaní ročného poplatku vo výške $99 je vaša celková platba za balík Elite $339. Ak chcete pridať balík Turbo, jednoducho zaškrtnite políčko. Týmto sa k vašej celkovej sume pripočíta ďalších $249,97, čo je približne $250. Ak sa teda zaregistrujete do balíka Turbo, vaša celková platba bude $589 vrátane $99. Ročný poplatok, poplatok za balík Elite a poplatok za balík Turbo. Ak si nevyberiete balík Turbo, vaša celková suma bude $339. Po výbere balíčka prejdite nadol na registračný formulár. Prosím, vyplňte všetky požadované polia presne vrátane vášho celého mena, dátumu narodenia, telefónneho čísla, e-mailovej adresy a fyzickej adresy. Pri zadávaní údajov venujte zvýšenú pozornosť poľu PSČ. Svoje miestne poštové smerovacie číslo ľahko nájdete cez Google. Po nastavení osobných a kontaktných údajov si vytvoríte osobný názov domény, používateľské meno a heslo. Vaša osobná doména bude vo formáte m2tvr.com/dopredu, vaše používateľské meno. Uistite sa, že vaše používateľské meno je napísané bez medzier alebo špeciálnych znakov. Ak je vami zvolené meno už obsadené, jednoducho skúste iné. Ďalej prejdete do platobnej sekcie. K dispozícii sú 3 spôsoby platby: karta Visa, token alebo kryptomena. V tejto príručke vám ukážem, ako platiť kartou Visa. Vyberte typ karty a potom zadajte meno držiteľa karty, číslo karty, dátum expirácie a trojmiestny bezpečnostný kód CVV na zadnej strane. Prosím, uistite sa, že vaše platobné informácie sú prísne dôverné. Po výbere balíčka a zadaní všetkých osobných a platobných údajov skontrolujte, či nie som robot, a nakoniec kliknite na tlačidlo pripojiť sa. Po dokončení overovacieho kroku bude váš účet M2TVR Live úspešne aktivovaný.